takéto trúbočky, totálne rozpadnuté. Dajeme si to. Traktor tu stojí už veľmi dlhú dobu, tak v podstate ešte ani nebol vytiahnutý. Keď hydraulika nebude fungovať, tak to bude problém. Dáme na máme dole a ideme si vyskúšať, že či pôjde teraz hydraulika pomaly hore. No, dnes sa zdá, že nejde smerom vôbec. They'll see with the negativity, but I just slide right